Netlač sa na mňa. Tak, môžeš psi pustiť z klietky. Fajn. Bežte. Musíme vypadnúť. Buddy, nemáme kam utiecť. Ale... môžeme sa podhrabať. Pažiroško! Špinoško, kde si? Rúžička! Molly? Loptoš! Špinoško! Buddy! Rozmýšľal som. Buddy a Molly si s nami vyberali rodiny, nie? Presne. Tak prečo by aj so šteniatkami utiekli? Niečo sa deje, Henry. Niečo sa deje. Mama, ocko, už ideme. Tí únoscovia sa zahrávajú s nesprávnymi šteniatkami. Čím skôr zachránime mamu s otcom, tým skôr sa najeme. Čo je to? Hlupá mačka! Kde toľko točíš? Nie sú tu. A hľadal som všade. Čo teraz urobíme? Decká, celý deň sme na nohách. Nevidím žiadny vinársky región. Ja som už taká uťahaná. A okrem toho je tma. Počkať, aj vy to cítite? Asi mám čuchocinácie. Nie, a ja to cítim. Nie som žiadny ňufák, ale som si istý, že to ide odtiaľ. Kde sú pukance? Tam je Pažroško. Strýko hovorieva, poznaj svoje zviera, urob si prieskum. Pár šteniatok, preskúmame to. Čím viac času stratíme sedením, tým bude ten tiger hladnejší. Decká, tak toto je môj najobľúbenejší film. 101 dalmatíncov. Zles so mňa, Toulouse! Páni moji, už mám tú chuť na jazyku. Ide to odtiaľto. Premietacia kabína. Za mnou. Môj nos pozná cestu. Urobte s tým niečo! Čo sa deje? Prečo sa tak strkáš? Chlapče, nič nevidím. Už stačí. Je čas bojovať. Čo to tu máme? Túto časť si nepamätám. Obrovské šteniatka útočia na Cruelu de Vilovu. Do toho, obry! Tie šteniatka nie sú vo filme. Sú to naše šteniatka! Poďme, kamoš. Ak si nepohneme